Godzone pozýva na Godzone konferenciu, ktorá sa bude konať 2. a 3. mája v športovej hale Štiavničky v Banskej Bystrici. Témou konferencie je Ide o život s podtitulom Žiješ alebo prežívaš. Hostiami konferencie sú biskup František Trstenský, Mary Healy, apoštolský nuncius Nikola Girasoli, Julius Slovák, kapela ROC ASP a ďalší. Podrobnosti nájdete na stránke konferencia.godzone.sk. Predstavitelia goralských obcí na Slovensku pozývajú na svätú omšu goralov Slovenska, ktorú bude sláviť spišský biskup Monsignor František Trstenský v nedeľu 27. apríla o 14. hodine v katedrále svätého Martina v spišskej kapitule. Súčasťou programu bude aj vystúpenie folklórnych skupín v Biskupskej záhrade. Všetky informácie nájdete na stránke novaľubovňa.sk. Teologická fakulta Trnavskej univerzity dáva do pozornosti nový študijný program s názvom Náboženská a kultúrna mediácia. Cieľom programu je formovať odborníkov v oblasti dialógu, riešenia konfliktov a sprostredkovania porozumenia medzi jednotlivcami, náboženskými komunitami a kultúrami. Bližšie informácie nájdete na stránke tftu.sk. Mestská časť Košice Krásna a farnosť svätého Cyrila a Metoda v Košiciach Krásnej pozývajú na výstavu harmónií z dielne Jána Tučeka z Kutnej Hory. Výstava sa koná od 5. apríla do 4. mája v Kaštieli v Košiciach Krásnej. Súčasťou výstavy sú aj viaceré koncerty. Podrobný program ponúka stránka košicekrásna.sk. Assisi Gallery pozýva na otvorenie výstavy Ladislav Záborský Predtucha večnosti. Vernisáž sa uskutoční v stredu 7. mája o 18. hodine v Rajskom dvore kláštora Kapucínov na Mariánskom námestí 23 v Žiline. Podrobnosti ponúka stránka assisi.sk. Farnosť Božieho milosrdenstva v Košiciach pozýva na odpustovú slávnosť ku cti Božieho milosrdenstva. Od pondelka 21. apríla bude viesť duchovnú prípravu otec Jan Jenčo. Slávnosť vyvrcholí v nedeľu 27. apríla bohatým duchovným programom. Slávnostnú svätú omšu o 10. hodine bude celebrovať apoštolský nuncius Monsignor Nikola Girasoli. Súčasťou ďalšieho programu bude aj slávnostná hodina milosrdenstva. Podrobný program nájdete na stránke farnosťkvp.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.